Nastal čas, aby dvaja špičkoví agenti... Toto nebola náhoda však, že sme sa stretli. Vieš si predstaviť takýto život? Využili svoje schopnosti naplno. Ako zarobíš 40 miliónov dolárov? Všetko, čo k tomu potrebujú... Dnes už nestačí mať skvelé nápady. Preboha, celkom ma zničí. ...je špinavá konkurencia. To je vojna. Ty na jednej strane, ja na druhej. Dokonalé. Bingo. Julia Roberts. A tieto sú jej? A Clive Owen. To nie je možné. V tom prípade si ich zás oblečiem. Ty ma skúšaš. To rozohrajú na všetky strany. Vieš, čo si myslím? Že sa ti ten nápad páči. Dvojitá hra. V sobotu o 20:45 na Pluske.